Vás ľudia, tak u partu 3 viem, že ideme hrať head to head, no lenže problém bol v tom, že som si neuvedomil, že som nezapol natáčanie a teda to bol ten problém. Takže ja som to už hovorila, ale no, tak ja vám to teda zopakujem. Takže včera som nebol natáčať ďalší part, lebo som nemal absolútne čas. Môžeme tu hneď dokázať, že to som akože neklamal gólom v 5. minúte. A teda môžeme ísť to teda komentovať a ideme. Takže ideme Rapinoe, dobre, Lamine Yamal, ideme po šmík. Ja aj Fermína skúsime. De Jong, dobre. Pau Cubarsí, Boom, De Jong, piče, offside, pardon. Ukážte to. Dobre, ideme, kopnite si. Telo. No, ideme slajdy. Oj, pekne to vykopol. De Jong, Rapina. A ideme Lewandowski, etek. Boom. Lewandowski ide. Lamine Yamal nahrávka a gól. 21. minúta, 48. sekunda, druhý gól. Let's go. Ideme Lewandowski. Šmík. Fermínom. Kopeme Rapinovi. Nenahrám mu. Teraz mu nahrám. Aj pekne. Pekne to vychytal brankár. Nevadí. Ideme Lewandowski. Stal nám ako jediný. Lamine Yamal som ak debil ho prehodil. Fermín. Ideme to div. Boom. Tak, pekne som mu vypichol tú loptu. Rapinia. Boom, Lewandowski. Fermín. Lamine Yamal nahráva. Gól! 41. minúta. Ďalší gól pre Barcelonu. De Jong ide, Lewandowski, ten ide šprinty a Lewandowski si zapísal gól do svojej kariéry, 45. minúta, 1 minúta predĺženie Lewandowski, gól, 4. gól, zapísal si do kariéry pekne. Už je polčas, môžeme. Že ideme. Rapina ideme. Aj. Bože môj. Ja to nebaví. A napíšte mi do komentárov, aké máte skóry. Pretože ja nie som akože nejaký dobrý vek. To je, že part 3. Ešte dneska rozmýšľam, že natočím ďalší part, že dám part 4, že vydám rovno 2 alebo 3 časti dokonca. Poď, ajde. De Jong ide. Fermín ide kopnúť ľaváčko. Aj, prekopol. Pekná šanca na gól. Lamine Yamal ide dole. 4-0, 64. minúta. Lewandowski pekne obral Solbakna. Rapinia ide. Nahráva Fermínovi a gól! 68. minúta. Fermín si zapísal ďalší gól do svojej kariéry. Nádherne. Lewandowski
Lewandowski nádherné obratie o loptu. Hetrik. Nahráva Rapiňovi. Rapiňa nahrávaný aj, to nebol offside, bol. Oj, taký malý. Takže neplatil. Rýtik. No tak nevadí. Nie, Lewandowského tu. A však jak chce, nech si ide. Nech nie som na nich taký špatný. Au. Aj skoro, len veľmi silná. A čo už aj tak je. 86. minúta, to už tu môžem ešte skúsiť takto na diaľku. Aj, ale veľmi presúvané. 2 minúty predĺženie. Let's go. 5-0 pre Barcelonu, teda pre mňa. A teda môžeme continue. Máme už... Už tam máme amatér 2. Som teda amatér, no čo? Level 7, let's go. Level up pick. Skill moves. Dobre. $100 000 neodmietnem. To si rád zoberiem do vačku. Takže dneska viem, malo to byť dlhšie, ale nemám už dosť času, takže ďakujem, že ste pozerali moje video. Vážim si vašej podpory, ďakujem za každý like, koment, odber. A vidíme sa u partu už 4. Takže čaute.